Pozor. Radosť pozrieť na vás. Ja normálne musím povedať, že tú radosť mám, pretože keď vidím, ako napríklad túto slečna pomaly na výdaj z Lednických rovní tu stála našpolovaná počas hymny v pozore, alebo mladý muž z Nosic spieval hymnu. Až tak dobre pri tom mojom srdiečku. Takže dovolte mi ešte raz, aby som vás tu privítal všetkých súťažiacich, sprievod rodičov, trénerov, divákov. Privítam našich hostí, hlavne hostku, dobre som to povedal, Katarínka, hostku, primátorku Púchova, pani Katarínu Hnekovú. To najkrajšie, no. Začal by som o tom pochybovať. On mal hrať kedysi v Bejvoči to, no. Ale jak sa mu začala robiť túto pléž ako mne, tak ho stiahli z výroby a už len dáva kvety na súťažiach. Takže ešte raz vítajte, pani primátorka, dám ti slovo, lebo už moc rozprávam. Ďakujem, Milenko, ja sa veľmi teším. Teda vítajte v Púchove všetci mimo Púchovčania, všetci Nosičania, vítajte aj vy tu na domácej pôde. Ja som veľmi teda rada, že som dnes mohla prísť medzi vás, pretože 30 družstiev, 30 detí, dievčat, chlapcov a ešte teda aj špeciálna kategória kinderka. Veľmi sa teším, keď tu naozaj vidím tieto rôzne vekové kategórie, pretože nám to dáva nádej, že hasičský šport pokračuje, že sa rozvíja a že aj vďaka vám a hlavne vašim trénerom sa bude rozvíjať ďalej. Takže ja vám dnes chcem všetkým popriať, aby ste si dnešný deň užili v prvom rade, aby ste zabehli tie svoje časy, ktoré ste si naplánovali, ale hlavne v zdraví. Nezabudnite, lebo to je najdôležitejšie, aby ste sa potom mohli venovať aj škole a všetkým tým veciam. A do ďalšej sezóny potom následne samozrejme veľa síl a veľa radosti z tohto krásneho športu. Ja sa ešte touto cestou naozaj veľmi pekne chcem poďakovať DHZ Nosice, ktoré ja neviem ani povedať, akým spôsobom si ich vážim, pretože to, čo robia, to, čo dokazujú, nielen v práci s deťmi, ale aj s celou komunitou v celej mestskej časti Nosice, ale aj v meste samozrejme, to je naozaj nadpráca, ktorá si vyžaduje celé srdce a celého človeka. A na budúci rok teda majú veľké výročie a ja verím, že budem pri tom a že spoločne si pripomenieme všetky tie okamihy toho krásneho jubilea, ktoré je pred nimi a samozrejme zaželáme veľa síl do ďalšieho obdobia. Zatiaľ, Milanko, ťa poprosím, keby si mi toto ešte podržal, pretože ja chcem touto cestou odovzdať teda Peťovi a hlavne teda celému tímu DHZ Nosice, aby si teda užili, vyzerajú to ako pastelky, ale všetko sú to čokolády, takže by ste si nemysleli, že namiesto športu máte teraz kresliť. A užívajte krásny deň. Ďakujem všetkým aj samozrejme Nosičanom, aby si to tu s deťmi užili a všetkým trénerom ďakujem za to, že sa venujú týmto krásnym deťom.
Ďakujem. Myslím si, že Peťo bude chcieť určite nič povedať, alebo niečo. Chceš? Naozaj? Ak mi požičaš môj mikrofón, tak určite môžem aj ja privítať samozrejme všetkých vás, ktorí ste sem dnes prišli. Viete dobre, že táto súťaž je odložená z toho augusta, kedy nám to počasie neprajalo, ale tentokrát to vyzerá celkom fajn, takže ja si myslím, že môžeme byť spokojní aj s účasťou a samozrejme aj s tým, že ste si naozaj našli čas a prišli sem k nám do Nosíc, za čo veľmi pekne ďakujem. A jednoducho spoločne si poďme užiť tento hasičský deň, túto hasičskú nedeľu. Ďakujem vám. Ďakujem Peťovi. Ja mám hubu nevymákanú, vy to viete. Nadviazujem na Katarinkine slova o tých Nosiciach. Vy všetci ste dosiahli tento rok, túto sezónu nejaké úspechy, ale myslím si, že tento rok bol Peťo mimoriadne úspešný aj pre vás. Ja som chcel, že vytiahneme jednotlivé tie družstva, ale to by sme museli začať už ráno. Takže, či sa týkalo ligy detí, dospelých a tak ďalej, myslím si, že takisto Nosičania nespravili puchovú hanbu ani na ostatných republikových súťažiach, takže myslím si, že tých úspechov bolo veľmi veľa, ale samozrejme takisto aj vy, ktorí ste nejaké dosiahli. Blahoželám vám k nim, no a myslím si, že dnes si to tu užijete, slniečko nám praje, rozhodcovia sú nachystaní, opýtam sa hlavného rozhodcu. Pána rozhodca, myslíte si, že by sme už mohli teoreticky začať? Áno. Dobre, takže myslím si, že tuto máme odobrené. Rence, pozor, plneniu disciplíny rozchod. My budeme pomaličky čítať vždy 5 družstiev, ktoré sa budú pripravovať, ktoré pôjdu. Takže počúvajte, je to samozrejme aj na tabuli. Všetkým prajem, aby ste dokončili, aby ste dosiahli skvelý čas, aby sa vám darilo. My si budeme jednotlivé tie informácie hovoriť, takže ideme na to, priatelia. Taká je to dnes. Alko, do dodávky.